Tento výlet vymyslel Galček už dávnejšie, ale až 12. septembra sa nám podarilo nájsť spoločný termín, keď sme mali všetci čas a aj počasie bolo výborné. Začali sme v Tomášikove pred miestnym úradom, odkiaľ sme prešli na vodný kolový mlyn v Tomášikove. Vodný kolový mlyn v Tomášikove je ako jeden z mála vodných mlynov na Malom Dunaji relatívne zachovalý a dá sa ísť až do jeho útrob a dá sa dozvedieť aj niečo z histórie tohto mlyna, ale aj z jeho súčasnosti. Tomášikov sme sa potom presunuli do Jahodnej, kde je ďalší mlyn, ktorý je ale úplne v dezolátnom stave a bohužiaľ sa k nemu nedá ani len dostať. Tak sme sa presunuli do miestneho najlepšieho podniku Alba Regia, kde sme si dali výborný obed. Po výbornom obede a celkom dobrej kávičke pokračovali do Dunajského klátova, kde v 5. stupni ochrany na klátovskom ramene bol ďalší mlyn. Tento mlyn by sa aj dal pozrieť, ale mlynárka bola po operácii a nebol v dispozícii kľúč. Celý výlet sme zakončili opäť v Tomášikove pred miestnym úradom.